Dobrý večer všetkým. A ja si myslím, že vlastne bolo povedané všetko. Skutočne máme za sebou nesmierne dlhé obdobie, kedy v našej krajine bol mier. 70 rokov. Máme, nedávno sme, pred pár dňami, sme oslavili 25. výročie, kedy máme slobodu a demokraciu. Ale aj jedno, aj druhé si musíme chrániť. Ani si neuvedomujeme niekedy tu u nás doma na Slovensku, že skutočne pár kilometrov od nás zúri vojna, v susednej krajine zúri vojna. Že to napätie môže vyraziť kdekoľvek. A práve preto je nesmierne dôležité, aby sme si pripomínali. Aby sme si pripomínali, čo vojna znamenala, čo priniesla a že ako mier, tak aj slobodu a demokraciu si musíme chrániť. A keďže je to taká veľmi pekná tá symbolika tej obrany, ako ste spomínali, tak ja som veľmi rád, že takéto symboly a spomienky toho, čo si musíme chrániť, čo si musíme vážiť, skutočne vážiť, na to, čo často zabudáme, je stále aktuálne. Takže ďakujem. Ďakujem aj ja tým, ktorí toto dielo vytvorili a ďakujem, že aj Zuzke a Čabovi za to, že tu vytvárajú stále ten priestor a možnosť vyniesť tu do tohto priestoru umenie a pomáhajú nám vrátiť sa späť ku tým hodnotám, ktoré tak veľmi v dnešnom svete